tak dalo mi to určite veľa skúseností a ja som vďačný za to. Som vďačný trénerovi, že ma stával na tie zápasy, že som dostal veľa priestoru na ľade. A ďakujem za vlastne, že ma vybrali na majstrovstvá sveta, to mi tiež pomohlo a uvidíme, ako to bude po sezóne. Uvidíme cez leto, ako dopadne draft a táto sezóna mi môže len pomôcť. Čakal si, že by si sa mal takto chytiť v takéto skvelé súťaži? Tak veril som tomu, že sa mi bude dariť a že sa tu dokážem presadiť. Bolo to síce ťažké, ale ja som sa s tým snažil bojovať a myslím si, že som hral celkom dobre, ako aj ostatní mladí chalani a ako celé mužstvo sme hrali fakt veľmi dobre. Dostali sme sa do play-off, čo bolo našim cieľom a hrali sme za zájcom titulu, takže mali sme to veľmi ťažké, oni hrali výborný hokej a bohužiaľ prečili nás vo viacerých herných činnostiach a preto tá porážka síce krutá 4-0, ale myslím si, že sme sa nezhábili. Ako čo si ty vážiš na tomto mužstve najviac, keď ste dokázali dohrať takú vynikajúcu sezónu ako nováčik v KHL? Takže sme sa toho nezlakli, výborne chytali Arojanov, čo určite veľmi pomohlo, ale zomkli sme sa ako mužstvo, výborne sme hrali celú sezónu všetci. Sme sa pritočili viacerí hráči z toho širšieho kadra a to je fakt len plus, že môžeme na tom stavať tú ďalšiu sezónu a uvidíme, ako to bude ďalej. Ale bolo to super. Trošku kruté toto padnutie 0-4 na zápasy, lebo tá rozdielna 0-4 asi nebudú. Tak je to hokej, sú to obhajci titulu, tam sme mohli vyhrať vlastne v predĺžení, bohužiaľ dostali sme tam gól, bolo by to 1-1, išli by sme domov s tým, že môžeme sa vrátiť za stavu 3-1, ale bohužiaľ bolo to 2-0. Chceli sme tu hrať nejaký zápas, aby sme sa ešte vrátili do Moskvy, ale bohužiaľ sa nám to nepodarilo. A aj keď dnes sme mohli ešte vyrovnať, na konci mali sme tam nejaké šance, ale to šťastíčko sa neviem či odklonilo, ale asi to tak malo byť.